Ak chceš vedieť, ako zarobiť viac na videu, tak si na správnej adrese. V tomto videu ti ukážem 5 trikov, ktoré používam aj ja, aby som zarobil čo najviac. Poďme rovno na trik číslo 1. No a tým prvým a za mňa najdôležitejším trikom je wow efekt. Určite si toto slovné spojenie niekedy počul, a ak si úplne nevedelo, čo ide, tak ti to trošku vysvetlím. Dobrý, ja som teda ten váš nový kameraman. Dobrý, a máte kameru? No? To hento je kamera. Božena, poď sem, ty si koho zase doniesla? Ty aký to ščechálni, čo to takú detskú hráčku? Dobrý, na ten ilustráčik som prišiel. Poďme rovno na to. Ja sám robím niekedy to, že dopredu berem veci, ktoré viem, že na 100% na tom sete nepotrebujem, nevyužijem ich, sú mi absolútne zbytočné, budú mi zavádzať v ruksaku, ale zoberiem ich, pretože keby náhodou to klient chcel. Pretože spraviť wow efekt pred klientom a rozbaliť pred ním čo najviac techniky, čo máte, je to, čo mu môže vyraziť dých. Pre tých, čo by stále nepochopili, čo znamená wow efekt, toto znamená wow efekt. A viete prečo? Pretože to točím na GoPročko. Poďme na trik číslo 2. A tým je samotné točenie. Ten trik v tom točení je veľmi jednoduchý. Je to kreatívna činnosť, ktorá si vyžaduje naozaj aj kreatívne rozmýšľať. To znamená, že ak máte klientom daný nejaký záber, ktorý máte natočiť, skúste do toho vsadiť trošku vlastnej iniciatívy. Výborne, tak dobrý záber by sme mali, ale predsa len nedá mi to, viete, auto stále horí, kaskader žije, nedá mi to trošku z iného uhla. OK, a teraz vážne. Predstavte si, že klient od vás chce úplne obyčajný záber, napríklad na túto sochu. No ale keďže vy ste kreatívni a používate mozog, teda pevne verím, že aspoň veľká väčšina z vás, tak sa na tú sochu môžete pozrieť z rôznych uhlov. No a to je práve to, o čo v tejto kreatívnej práci ide. A ten finálny záber dosiahne úplne iný nádych. A hlavne netreba zabúdať, že máte rôzne typy záberov. Celok, polocelok, polodetail, detail, veľký detail. A samozrejme ešte nejaké iné doplnkové, ale toto je taký ten základ, ktorý potrebujete vedieť. Takže prosím, nevyskladávajte vaše video iba s celkou a polocelkou. Ten objektív si vieš aj zoomnúť, takže používaj ten detail. Dobre? Prosím. Plynulo prejdime na trik číslo 3 a tým je postprodukcia. V tej postprodukcii viete spraviť naozaj asi to najväčšie čaro toho samotného videa. Takže skúšajte vždycky nové veci. Na začiatku vám to možno veľmi nepôjde, ale ak to budete trénovať, tak zistíte, že v tej postprodukcii naozaj viete spraviť super efekty a netreba pritom, neviem, akú raketovú vedu. Efekty sú veľmi dobrý doplnok každého jedného videa. A napríklad aj počas toho, keď niekto rozpráva, sa začne ten záber veľmi jemne zoomovať a máte z toho úplne inú emóciu, ako keby to bolo iba statické. V tejto postprodukčnej časti určite spravím ešte jedno podrobnejšie video, kde vám ukážem nejaké efekty, ktoré napríklad používam ja, ale môžete si zatiaľ pozrieť efekty, pri ktorých nepotrebujete extra veľkú postprodukciu, ale viete to špeciálnym typom záberu docieliť veľmi jednoducho a rýchlo. Poďme na trik číslo 4 a tým je zvuk. Mnohí z vás by sa možno teraz so mnou hádali, že zvuk vôbec nie je podstatná časť toho videa, skôr ide o krásny, čistý, kryštálový obraz. Poviem podstatnú vec a tu si naozaj zapamätajte, zvuk je vždy viac ako obraz. Vždy. Ak teraz so mnou nesúhlasíte, tak vám ukážem veľmi jednoduchý príklad. Pozor! Útočia na nás! No vidíte, presne viete, čo sa v danej situácii stalo a to ste mohli mať čiernu obrazovku. Čiže iba veľmi jednoduché rozdelenie, aby ste vedeli, že ktorý mikrofón sa na čo používa. Ak máte smerový mikrofón na kamere, tak ten naozaj slúži iba na nahrávanie rôznych ruchov, ktoré máte v tom okolí, v tom danom zábere. Ale ak máte v tom zábere človeka, ktorému chcete dobre rozumieť, tak klopový mikrofón je to, čo musíte mať. A ty máš akože kde ten klopový mikrofón? Ja ho nemám z veľmi jednoduchého dôvodu, pretože asi 20 cm od papule mám shotgun, ktorý je asi takýto dlhý. Takže ten klopový mikrofón naozaj nepotrebujem. Ak by ste však nemali veľký budget na takýto mikrofón, tak doporučujem Rode SmartLav, stojí okolo 60 €. Dá sa priamo pichnúť aj do telefónu cez redukciu a viete to nahrávať priamo tam. Ten klopový mikrofón v tomto naozaj je cesta. Aj keď som bol niekedy vo veľkej produkcii, každý jeden človek tam mal proste mikrofón, či už pripnutý tu, alebo podlepák a zvukár mal aj tú šibu, ale to bolo naozaj čisto iba na nahrávanie ruchov. Vždy sa tí zvukári spoliehajú na ten klopový mikrofón. Práve teraz počujete zvuk zo stávaného mikrofónu, ktorý mám v kamere, no a keď to prepnem, tak počujete zvuk z tohto klopového mikrofónu. Myslím si, že mi dáte za pravdu, že ten klopák na ten hlas je naozaj tá správna voľba.
Takže smerový mikrofón, ruchy, klopový mikrofón, hlas. A poďme na posledný trik číslo 5, ktorý je najdôležitejší a tým je cenová ponuka. Aj toto treba spraviť. Inak, dohodneme sa. Vy nám natočíte, postavíte video a môžete to kľudne napísať do portfólia, že ste to robili. Veľa z vás mi aj v komentároch písalo teda, že na základe čoho si ja naceňujem nejaké videá, ako to máte robiť vy, koľko si máte za niečo vypýtať, koľko by stalo toto a toto. Tu vám poviem možno taký jeden malý trik, ako z toho klienta získať trošičku viac peňazí a tým je rozpísanie položiek. To znamená, že keď posielate nejakú cenovú ponuku klientovi, tak ten vypíšte naozaj každý jeden krok, ktorý budete robiť. Čiže neposlať niekomu iba cenovú ponuku, točenie videa, strih videa, ale naozaj to rozpíšte čo najviac sa dá. Uvediem veľmi jednoduchý príklad. Obhliadka miesta točenia, nasvietenie, nazvučenie, natočenie, zálohovanie záberov, synchronizácia obrazu a zvuku, samotný strih, dynamizovanie strihu, color grading, zvuková postprodukcia, mastering zvuku, finalizácia. Proste rozpíšte tam toho, čo najviac sa bude dať. Pretože keď sa ten klient prečíta, tak povie, že fú, toto všetko sa bude robiť. Áno. Pán klient, toto všetko sa bude robiť. V tom momente má vaše video úplne inú váhu. Takže nebojte sa toho, stojte si za svojím a pevne verím, že aj na základe tohto videa získate o niečo, čo len o malinko, trošičku viac peňažkov, aby ste sa mohli posúvať, či už čo sa týka techniky alebo iných zručností. Ja ti ďakujem veľmi pekne za pozeranie tohto videa, pevne verím, že tými 5 trikmi som ti dopomohol, aby sa možno z teba stal, nepoviem, že lepší tvorca, možno bohatší tvorca. Díky ešte raz, do komentárov mi napíš, čo by ťa ešte ďalej zaujímalo, čo by som mohol ďalej natočiť. A ak vďaka tomuto videu získaš čo len euro viac od toho klienta, tak sa sem vráť a hoď sem like. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.